Ponoriť sa do tajov mnohorakých kúziel, či objaviť silu a krásu svetla. To bol hlavný motív nového kultúrno-spoločenského podujatia, nazvaného Magická noc na zámku, ktoré pripravilo mesto Holíč v spolupráci so správou mestského majetku. Zámok a jeho areál sa v skorých večerných hodinách začal postupne osvetľovať, aby svojím nešedným vzhľadom prilákal návštevníkov na bohatý program. Pre deti bol pripravený čarodenícky festival namiesto tradičnej noci strašidiel, ktoré po minulé roky v tomto čase obsadili vnútro zámku. Kvôli nepriaznivým podmienkám bol festival presunutý do priestorov kultúrno-osvetového centra. Tam už na detských návštevníkov čakali na stanovišťach strašidelné postavy s rôznymi úlohami. Každý, kto sem zavítal, si mohol nechať pomalovať tvár rozmanitými halloweenskými vzormi. Deti sa strašidel nebáli a statočne proti ním zvládali prekonať všetky prekážky, za čo dostali zaslúženú sladkú odmenu. Následná tanečná diskotéka už len počiarkla dobrú náladu v celej tabačiarni. Medzitým sa areál zámku zaplnil ďalšími zvedavcami, ktorí už netrpezlivo čakali na bubnový sprievod skupiny Batida spoločne s mažoretkami Spirit. Sprievod prišiel s veľkou parádou. Rozsvietené bubny mladého zoskupenia z východoslovenského mesta Svit svojim energickým vystúpením rozbúchali nielen telo, ale aj srdce nejedného návštevníka. Ostatne práve batida v slovenčine znamená úder alebo tlkot. Show na balkóne zámku pokračovala ďalším atraktívnym akrobatickým predstavením členov Vertigo Fire and Pyro. Výnimočné spojenie tanca s ohňom a pyroefektami rozžiarilo nočnú oblohu a nenechalo chladných prítomných divákov. Thank you.
Súčasťou vystúpenia mala byť aj dronová show, pre technické problémy sa však neuskutočnila a mala by sa konať v náhradnom termíne. Program Svetiel vyvrcholil spoločným predstavením bubeníkov a horiacich iskier od umelkyne z Vertiga, ktoré rozjasnili areál zámku. Podujete sa tešilo veľkej účasti návštevníkov a je teda isté, že magická noc bude mať svoje ďalšie pokračovanie.